Ahoj Romy, tu je Jaguar. Ako môžeš vidieť, tričko HC Detva už mám pri sebe. No a swap deal, ktorý si urobil s Ríškom Messim, tak v podstate je úspešný. A tričko detvianských medveďov je na ceste k tebe. Takže potom daj vedieť fotku, že je to u teba na adrese. Pekný zvyšok dňa ti prajem ja, Marek Jaguar Shin, líder týmu ASC FGZ Jaguar a online stratég pre všeobecné typovanie, respektíve typovanie v FGZ lige. Tak čaute všetci a čaute aj Čauko, posielam aj Romimu do Detvy.